Raz, dva, tri. Za slobodu, za krajinu, za ukrajinskú rasistskú Pravá ruka. Brilo, čo si myslíš o dneskašom dni? Čo si myslíš o dneskašom dni? Ja si myslím... Dnešný deň bol výnimočný, bol perfektný. Čo bol najlepšie? Čo bol zlatý bod? Kniha Michala Speváka. Kniha Michala Speváka Čo si myslíš je o knihe Michala Speváka? nielen vedecké, odborné, ale aj publicistické dielo. A ukážeme tak celému Slovensku, všetkým Slovákom, všetkým Slovanom, nie len Slovákom, ale aj všetkým Slovanom. Čo si myslíte o Aké sú dôležité, cigáňami problémy? aké sú dôležité problémy a riešenia bratov Slovákov